Tu, či nie je tu niekto? To ja neviem, no. Hodinku a pol, kým sa to upeče ešte tak hodinu. Vy ste len dva? Vidíme. Ja budem pozerať, ja som pozerať. Ona ide ráno. Nie je tu niekto? To ja neviem, no. Minerálku? Nie som dal. To neviem, ja vieš, že on to týmto robí. Chcete aj klínu trošku, nie? No však to sa pýtam, čo by ste mali. Nechcete klínu? Tak jemne ju pustiť, či ne? Ty budeš ako pomocník? Ameriky. No. Niečo ju bude chýbať. Takže ideme na to. Dievčatá, tak ja vás vítam tu u nás dneska, tu doma. Urobíme si proste nejakú prezentáciu tej štrúdle. Viete, štrúdla odkiaľ pochádza, že tí babky robili v Jarovciach, ale odkiaľ pochádza štrúdla. No a predtým ešte. No štrúdla pochádza z Turecka. V 15. storočí ju donesli Turci vo všetkých krajinách okupovali. A Rakúšáci si to privlastnili a Turci teraz z toho robia také tie všelijaké tie baklavy a podobné veci. To je všetko rovnaké cesto ako štrúdlové. To si to tu ukážem. Ja som pre toho situáciu, zarobil som takéto cesto. Toto natiahneme tu, dáme to piecť a kým sa to upeče, zatiaľ vyrobíte cesto a dáme si potom takú degustačku. Toto bude slaná štrúdla. A slaná. Podrž mi to pravda. Ukážem vám, jak sa to robilo volakedy. Volakedy sa to robilo tak. Každá babka tam robila dedina. Máme tu aj Taká babku. baba, sledujte, takto to budete to robiť aj vy. Normálne chytíte zľahka, prehodíte takto na ruku a takto to, pekne. Je dobre to robiť? Áno, presne. No. A toto olejujeme preto, vie niekto prečo? By sa to naťahovalo. Nie. To sa olejuje preto, že keď sa vám to náhodou zgrcne to cesto a tak prepadne, tak aby sa to dalo odlepiť. Keby to nebolo naolejované, tak sa to prilepí. Takže takto začneme, takto. Nestrčite prsty úplne, strčite dovnútra, ale nepustíte nechty. Takto, takže zľahka, ale takto pekne. Vieš, takto sa s ním pohráte. Takže tak. A potom môžeme už potom strčiť aj ruku pod to. A to urobíme takto. Máme že ruku a pekne ho tak. Ako sú to tíle bábe, ne? Presne ako. Že? Presne ako. A pritom tej babky jarovské ani nenadávali. Lietačky som nedoniesol, lebo som nestihol. No, tak potom to bude ešte lepšie. No, tak to keď ju bude robiť v druhom kole. Takto. Všetko máte. Takže to a bude mať chuť aj na takú bude piť. Na toto sa dá dobre piť. Preto tu máme 40 ešte. Čo 4 ideme domov. Nie, pečivo. No vidím, tak ako. Pečivo a je tam ešte sír. To vám potom poviem. Keď vám to bude chutiť, najprv to ochutnáte, či vám to vôbec bude chutiť.
Ináč toto neviem, či aj kucharici to... Je? Tam vnútri je tiež taký sír, čo mi zostal doma všelijaký, tak to si tam... To sú také štrudle. A toto dávam na vrch takto preto, lebo ten sír sa zapeče na tom vrchu a bude to ešte lepšie. Bola, keď to babky takto trhali. No. Ale ja si to tak... Do polievky. Z tohto sa dá urobiť aj to, že... Hej, však to viete. Alebo potom, keď na to nemáte čas, tak sa toto dá odložiť. Toto sa odloží, no štrudla už nedá sa to natiahnuť, ale dá sa to na plechu, takže vytiahnuť, že naolejuješ plech. A toto len na to roztiahnuť je taký posluch. A na ten posluch buď, že kyslá smotana s vajíčkom sa dá, alebo ja neviem, len sír. A ja to zvyknem takto, že si to zatiahnem, takúto guličku, a teraz na to nemám čas ani chuť. Tak si to odložím, to naolejujem a to môže byť v chladičke aj 2 dní. A potom sa to dá použiť buď na závarku do polievky, alebo na čokoľvek. No a potom, tam keby náhodou by to padlo, by to chyťte, dobre? Takže takto. Musíte to vždy zahnúť tak, aby sa to cesto nenalopilo na ten obrus. A potom našponujete obrus, takto jeden od seba, takto a točíte. A smelo. Smelo. A hotovo, troška je tučná, ale tak... Počkaj, nie. Tak to vidie, jak to vidie. A si to dáme na dve. No, takže niekedy to robia, keď sú tie štrúdle tenké, že nové sa to dá do plechu, ale takto zatočíte. Nevidíte, čo z toho plnka, vieš. Ale dá sa to aj tak, že narezať na kusy, komu ako to chutí, dáme to na poli. A teraz tiež netreba sa toho báť. Zľahka to chytíte a je to tam. Není. Tak vidíte, že to ide jednoducho. To ide samé, no samé to tam naskočí do toho pekača tam. Áno, tiež tak. Tak. Teraz troška polejeme. A to, keď majú niektorí také tie, môžu to s tým. A my to robíme len takto. Na húlate. Nepoviem na vedúci.
počkaj vypnúť, aby som... Máte všetci? Máme. Ja nemám týko. Som mi dala sem. Ne, vody iba. Rozmiešaj si. Vody. Ďakujem. Dievčence, máme všetko? Takže máme más, buket, smrti rodičov. A máš nejakú vodu? Máme jablka? Šišiel Jano, tak ja si jablka. Máte 2,5 deci vody? Jana, išiel zobrať. Teplej vody 2,5 deci. Išiel mi zobrať Jano. Počkaj. Úne. Domáže ten jeden. Andrej, sústreď sa. Áno. Tajne nechty. Ne, ja nemám nechty. Ja už som stará. Teraz to namáži, ak keď Jana natieráš vonom, tučepy. Jak tučepy nemáte a Jana, keď natieráš. Tak jemne. Aha, tak jemne. Ne, to takto jemne. To ale to tak, keď je spálený, nie? Áno, tak. Áno. Dobre, už je. No. Natri si ruky. Takto? Tak. Dobre. No a teraz sa postav tam, alebo sem a vieš ako tak. Viem. A zľahka, že hups. Áno. V strede. V strede? V strede začneš, no. Tak, no. Hups. Ale ide. Počkaj, ty sa hraješ jak s Nemetom. Tibor, bez toho sprostého komentára.
Okolo stola, tancujeme okolo stola. Tak ako doma. Tak ako to však vidíš, ty to robíš takto bežne. No, takže takto. A keď to bude natiahnuté, tak povedz. Dobre. Ideš na to? Ideš na to. Pohárik. A tak sa k tomu postavte. Keby sa vám to nepodarilo, tak sa nič nedeje. Ide len o stranu. Nemáme z toho. Vieš ako? Lomy, na ruky. Tak. A tak postupne naťahuj. Tak. Naťahni ešte. Čím viac ho natiahneš v tomto štádiu, tak tým menej budeš sa, môžeš to aj nižšie robiť, keby ti náhodou padlo, vieš. No, kraj sa nesmie roztrhnúť. Musíš ruku otočiť opačne, lebo sa ti zatiahne, vieš. Už to môžem položiť? No, polož. Veľmi opatrne spravím tento manéver. Teraz ho ponatieraj. Jaške to zrolujem. Môžu sa pustíknúť do toho. Múku. Prosíme si múku. Múku. Čo s tým teraz? Pozri, ak toto ani ide. Čože? Však to normálne len rúli. Táňa, pozri sa. Len rúli. Ona sa tu dala maličku. Pozri. Ja si z toho strašne teším. Počúva, ty si mi splnila detský sen. Jej, to je krásne. Prvá štrudla je hotová. A ne, už má. Marcelina má. Evi. Už má, druhá je už. To ešte má. Tu som mala stôl. Kašli na to, tam na to, one. Do poli, daj to. Šikovná, môžeš sa vyžať. Na smoltek ne, ktoré som bolo, ten sa tam nezmestí do rúka. Kto potrebuje máslo? No, poďme na to. Pozri. Jak odtiaľ. Veľmi pekne. Pozor, kurvo. Veľmi pekne. To môže byť spokojné. Čo? Povedali, však to povedali vtedy barónov. Ale to zase je štrudle. Dobre. Ide si do auta. Choď. Tam sú teraz naši. Všetci sme odpúšť, všetci a všetci na zadku. Ten dierkovaný podľa. Výborná akcia.